Vyrážame na ďalšiu expedíciu Ingres. Tentokrát ideme na chatu pod Kráľovou holou. Ojojoj, niečo sa nám pokazilo. Čo teraz ideme robiť? Nemáme mapu, tak to je celkom prúser. Na čo vymyslíme, ale nevidíme mapu. Chcel som vám ukázať, prečo tam vlastne ideme v tento zamračený deň. Ale malo by svietiť slnko. Malo by to byť krásne počasie dneska. Veľa cesty je v aute, no, takže ešte asi takých 30 minút. Konečne sme na mieste. Ingres mapa stále nefunguje, takže vám neukážem, prečo tu vlastne sme. Zima tu je celkom. Rozmýšľame akurát, či ideme začať konšpirovať, alebo ideme dať také iné rozumnejšie témy rozoberať, aby sme sa cestou nehádali. Tém je dosť. Neviem, tém je dosť, ale zostal by som pri tom Ingrese. Tuto Jakla ideme pozdraviť. A TBC chcel ešte pozdrav. Bude rád. TBC chce pozdrav. Napadlo ma pozrieť mapy, že či nejdeme zle, lebo samé bicykle tu chodia a žiadny turista. No a samozrejme, že sme zle. Joj, vzduch opäť veľmi dobrý. Radosť dýchať. Sára, čau. Mapa stále nenabehla. Stále sme offline. Neviem síce kde sme, ale vzduch tu je výborný. No. Ide sa nám vynikajúco. To sa mi najviac páči, tento stôl, lebo sú tu samé rastlinky, ktoré ma zaujímajú. Aha. Všetko zatiaľ. Táčiky štebocú, ale ja skapíňam, lebo nemám kondičku. Dorazili sme na chatu pod Kráľovou holou. Niektorí, túto za mnou ľudia, chcú ísť ešte ďalej na Kráľovú holu. Nie som až taký plný optimizmu. Jakľa, hýbaj. Ja by som sa do toho hecla, kľudne. Ty by si sa hekla. Prišli sme na Kráľovú holu a obsadili tu portál, kvôli ktorému tu už 3 roky chceme pomaly ísť. No a tým, že ho hackneš, tak ti dáva nejaké itemy nesúvisiace. Jeden z tých itemov je aj tzv. Key, kľúč. No a to dovoluje potom urobiť spojenia medzi jednotlivými bodmi. Čiže keď sa teraz vrátim domov, chcem spojiť bod z domu s bodom, ktorý sa tu nachádza na Kráľovej holi, potrebujem z Kráľovej holy kľúč. Takže tie teraz zbierame a farmíme, aby sme si mohli z tých rôznych bodov, keď sa vrátime, linkovať sem. Máme pohekované kľúče, vyrážame nazad. Mám 2 vajcia na tvrdo uvarené, nechceš? Bubeník hľadá, alebo respektíve celá kapela hľadá skúšobňu v okolí Ružomberka, alebo blízkych dedín. Ruky! Normálka. Toto sa robí borovička. Tak sme na konci, bolo to úplne easy. Splnili sme, čo sme chceli. Nemôžem vám to ukázať, lebo mapa nefunguje. Poďakujte saúdsko-arabskému princovi, ktorý kúpil túto hru od firmy Niantic, však? Niantic. Nechceš? To Pokémony predali. Pokémoni to predali. Ingres zostal v Kalifornii. Ingres zostal v Kalifornii a Pokémoni to predali, hej. No ale... Kto to má teraz? Saudi to majú, nie? Saudi, hej. Majú to Saudi, no a hra ide dole vodou. Dáme si šáriš. Ale tak boli sme, videli sme, previezli sme sa, jaké bude rád.